Čaute, motorajdáci, pozdravujem vás tento horúci prázdninový deň. Dneska som si to tiež trošičku zjednodušil a obliekol som sa mimo motorkársky, aj keď sa budeme venovať testu motorky. Nabehal som na nej kopec kilometrov, takže mám tých skúseností na nej motorkových dosť, ale na tento stand-up, na toto videjko pre vás som si dovolil sa obliecť takto letne. Dneska si porozprávame o zaujímavej motorke, ktorá až 41 rokov čakala na to, aby sa vrátila znovu do výrobného programu Hondy. Máme tu Hondu DAX ST125 z radu minibajkov a podarilo sa mi zohnať aj pôvodný model, alebo lepšie povedané repliku pôvodného modelu, po ktorom bol veľký dopyt v Ázii, takže aj keď Honda vyradila pôvodného DAXa, tak tá replika sa v Ázii vo veľkých množstvoch produkovala rôznymi firmami a rôznymi výrobcami. Dá sa to dnes zakúpiť aj u nás. Toto je napríklad pod značkou, teda Skyteam. Všetky tie motorky vlastne sú založené na tom plochom jednovalcovom modele, čiže tam pôvodnom motore, ktorý kedysi Honda vlastne vyvinula pre Super Cup, pre Mankey a neskôr vlastne pre DAXa. DAX samotný je vlastne odpoveďou, ktorá prišla pred tými 41 rokmi pre tých, ktorým sa Mankey strašne páčila, ale chceli sa jazdiť vo dvojici. Takže Honda Mankey zväčšila pre dvoch ľudí, tak ho vlastne natiahla a vznikol z toho tento tvar. DAX vlastne znamená jazvečík, má to malé nohy a dlhé telo, úplne to sedí. Ja som si túto motorku vyzdvihol v Bratislave, absolvoval som na nej cestu, teda z Bratislavy na východ Slovenska. Včera som absolvoval ďalšiu porciu kilometrov, medzi tým som na nej samozrejme jazdil, ale včera napríklad ďalší výlet do Tatier, celodenný, množstvo kilometrov zákrut a jazdenia. Je to v podstate minibike, je to funbike, je to jedinečná motorka v ponuke akéhokoľvek výrobcu, máte čo robiť, aby ste niečo podobné teda našli a pritom sa to dá používať ako dospelácka motorka. Tak sa na ňu poďme pozrieť teda bližšie. DAX, ako si môžete všimnúť, je teda minibike, minimotorka, ale môžete si všimnúť, že aj teda medzigeneračne táto nová generácia narástla trošku od toho pôvodného. Treba povedať, že toto bol pôvodne DAX 50. Tu na v tejto modernej reinkarnácii máme plne moderný stroj, ktorý spĺňa všetky dnešné normy, ktoré potrebujete na to, aby ste mohli jazdiť. Samozrejmosťou je tento jednovalcový motor s tým plochým valcom. Tu na sa bavíme o tom, že to rovnaký motor s usporiadaním aj všetkým, ako má Honda Mankey. Máme tu približne 9,4 kW a 11 Nm. To sú parametre tohto motora. Samozrejme, štvortaktný motor, dvojventil, spĺňa Euro 5, má vstrekovanie a všetky tie vecičky, ktoré potrebujeme. Tomu zodpovedá aj trošku tento mohutnejší výfuk, ktorý dosť vytrča na tej pravej strane, ale treba povedať, že výfuk má samotný tento tepelný štít a na ňom je ešte takýto ďalší plastový štít na to, aby sa hlavne tie spolujazdcové nohy teda nedošli do kontaktu s týmto výfukom. Pre DAX absolútne typický lisovaný kovový rám. On je v tejto časti prednej dutý. Môžeme sa pozrieť v rýchlosti aj pod sedadlo, kde je schovaná nádrž a batéria. Je tu nejaké náradie, náradie je potom aj tu. A je to inak veľmi jednoduchá konštrukcia. Čo sa týka podvozku, ten je vzadu úplná klasika, dvojica tlmičov, jednoduchá kývka. Vpredu máme parádnu vecičku upside down vidlicu v tejto kategórii, kolesa 12 palcové. Je tu plne farebné LED osvetlenie vpredu, vzadu, podobne ako na Mankey aj prístrojovka, veľmi jednoduchá. Má tiež tú grafiku, keď otočíte kľúčikom, že na vás zažmurka tými očami, takže je to veľmi veselé, ale tá prístrojovka má fakt úplne jednoduché funkcie. Štarter je elektrický a motorka má teda aj ABS-ko, jednokanálové predné koleso, kotúčová brzda, striehne ho teda systém ABS, pričom vzadu, aj keď máme tiež kotúčovú brzdu, tak to ABS-ko nefunguje, čo je podľa mňa úplne že perfektné. Na jednej strane pre začínajúcich jazdcov nejaká tá bezpečnosť a istota na tej prednej brzde, na druhej strane pre jazdcov, ktorí si chcú užiť trošku zábavy, tak sa dá krásne flekovať tým zadným kolesom, šmikovať a trošičku na tej motorečke blbnúť, ktorá si to vyslovene, že pýta. Čo sa týka veľkého rozdielu oproti Mankey, tak to vám môžem ukázať takto, keď si ho otočíme. Ako ste videli, na manipuláciu je DAX úplne hračkársky, plne natankovaný, 107 kg. No a ten hlavný rozdiel oproti Mankey spočíva v tom, že tu nie je vlastne spojková páčka. Vidíte, že tu chýba. Ja vám rovno ukážem, ako to funguje.
A Daxa si pritom aj naštartujeme. Štarter elektrický, už ste videli, ako sa mi to pohlo. Takže zvuk. Klasika jednoválec a celkom pekný, príjemný, dunivý zvuk vzhľadom na túto kubatúru. No, spojková páčka absentuje, takže na radenie rýchlosti slúži táto kolisková radička. Dá sa radiť teda aj systémom peta špička, alebo si vystačíte vlastne iba so špičkou, je to vlastne na vás. Ale prevodovka je to úplne iná. Všetky prevodové rýchlosti sa totižto radia bez spojky, je tam radiaci poloautomat, podobne ako to mali kedysi Javy napríklad. To je vlastne tá technika, s ktorou prišiel niekedy v minulosti Super Cup, takže bez všetkého zaradíte a máte tam jednotku odstredivá spojka. Hej. Veľká zaujímavosť je, že teda dvojka nie je hore, ale dvojka je rovno dole. Máme trojku, máme 4 kvalty, toto je štvorka. Hej, vidíte, že tu už je problém sa trošičku rozbehnúť. A čo je veľká zaujímavosť, pokiaľ ste za jazdy a sa motorka hýbe, zo štvorky neviete preradiť ďalej. Ale keď prídete s Daxom na semafor, tak z tej štvorky zaradením dole znova neutrálne. Čiže veľmi, veľmi praktické na takéto jazdenie mestom a veľmi, veľmi jednoduché. Samozrejme, viete radiť aj smerom dole, čiže viete ísť zo štvorky do trojky a tak podľa potreby. To preradenie je vždycky, vždycky teda bez spojky. Toto je veľký rozdiel. Dax je v kubatúre 125 kubíkov, takže splňa tie predpoklady pre jazdenie s bečkovým vodičákom s tým rozdielom, že vlastne to nie je skúter, nie je to automatická prevodovka. Je tu síce radiaci poloautomat, ale stále musíte radiť kvality. To znamená, že na Daxa, podobne ako na Monkey, budete potrebovať klasický vodičák na motorku. Pomerne čistou náhodou sa nám podarilo objaviť pri manipulácii s Daxom jednu parádnu vecičku, ktorú vám ale musím ukázať. Aktuálne mám zaradenú dvojku, iba zapnem motorku. Dax podľa mňa ani nepotrebuje elektrický štarter, ktorý tam výrobcovia dali, pretože nepoznám motorku, ktorá by sa dala takto dobre a ľahko roztlačiť. Možno trošku sa k tomu približuje starý dobrý Pionier. Vďaka môjmu veľmi dobrému kamarátovi sa mi podarilo pre vás do tohto videa dostať aj spomínanú repliku Daxa. Vlastne on si postavil túto motorku, viac menej upravil. Pôvodne, ako som spomínal, to bola 50-ka, ale máme ich tu jednu vedľa druhej. Môžem si na ňu aj sadnúť, aby ste videli ten rozdiel. Hneď je vidno, že tento moderný Dax v Honde trošku natiahli a zväčšili o malé percento, by som povedal. Kolesa tu nás sú menšie, tam už sú tie 12-ky a v každom jednom tom rozmere je trošičku ten Dax väčší, modernejší, samozrejme tá výbava, ktorú som spomínal. Dax aj Monkey v minulosti mali ale jednu krásnu fičúrku, ktorú som spomínal a dnes vám ju môžem aj ukázať, poďte sa tu na pozrieť. To bola tá typická kompaktnosť. Tuto si povolíte takéto dve matice. Ja to ukážem na tej jednej strane. A tieto riaditka sa dajú takto jednoducho sklopiť. Dá sa spraviť aj druhá strana. V momente získate z motorky oveľa menší, vlastne kompaktnejší celok, ktorý vlastne ľudia vo veľkom využívali, keď tie motorky vozili nejako v autách, v karavanoch napríklad, vozili si ich na dovolenku. Práve tak sa využívala Monkey a tak vznikol dopyt po Daxe, keď nejaký pár napríklad alebo rodinka išli niekde s karavanom, mali Monkey, Monkey bola pre jedného, takže pýtali sa od Hondy rovnako malú, rovnako kompaktnú motorku s touto fičúrkou na to, aby sa odviezli potom na tej dovolenke niekde pri mori dvaja. Je trošku na škodu, že tá Honda má klasické terajšie usporiadanie riadidiel. Tu by sa dali tiež povoliť tie dva imbusy a asi nejako tie riaditka sklopiť, ale určite nie tak efektne, ako je to tam. Samozrejme, už sme na to pozerali, skúmali, myslím si, že by sa dali zohnať tieto riaditka s týmto uchytom a nejako to vlastne sem dopasovať. Tento detail považujem za dosť takú nevýhodu, alebo je veľká škoda, že Honda práve takúto dizajnovú vychytávku, ktorú podľa mňa v minulosti mala, vlastne nedala či už na novú Monkey, alebo novú Hondu Dax. Aj starého pôvodného Daxa si môžeme naštartovať. Trošku nám vychladol, je tu klasický motor, o ktorého plnenie sa stará karburátor, takže samozrejme sa treba s tým vyhrať. Ale vidíte, veľmi, veľmi podobný prejav.
My sme sa včera boli aj povoziť na oboch, aj sme si tie motorky medzi sebou vyskúšali. Okrem prvotného dojmu, že tento pôvodný Dax je menší, kompaktnejší a je aj ľahší. Ak sa nemýlim, jeho hmotnosť je okolo 60, medzi 60 a 70 kg, takže je to dosť veľký rozdiel. Samozrejme, na menších kolieskách, kratšia kývka, iný, jednoduchší podvozok, takže je to oveľa taká hračkárskejšia jazda, by som povedal. Tým nový Dax je taká dospeleckejšia motorka, hlavne v podvozkovej sfére je to oveľa, oveľa komfortnejšie a jazdec má oveľa pocit tuhšej konštrukcie celkovo toho rámu a toho jazdného prejavu. Samozrejme, aj tie rozmery určite tomu pomáhajú. Myslím si, že nový Dax bude pohodlnejší pre dvojicu. Tuto si môžete všimnúť, že v minulosti vlastne zadné stupačky boli len tak núdzovo chytené priamo na kývke, čiže sa pohybovali spolu s pružením a nový Dax už to má vyriešené ako klasická motorka. Väčšie kolesa, väčšie zdvihy, také balónové kolesa. Ďalším rozdielom je, že tento Dax má klasickú spojku a klasický štvorkvalt, na ktorom sa teda bežne jazdí. No a aktuálny, moderný Dax má spomínaný poloautomat. No a poďme k tomu najdôležitejšiemu, konečne, ako som si s Daxom zajazdil. Ja som celkovo fanúšikom aj menších motoriek, aj menších kubatúr, som aj fanúšikom Manky. Nezvyknem úplne každú jednu testovačku si zbrať, teda z Bratislavy až do Košic, ale pri Daxe som akýmsi spôsobom neváhal, neodradila ma ani teda tá menšia kubatúra. Na Manky som si pobehal veľa v Čechách, tam som jazdil s ním na Ještied a podobne. Tak podobne som si chcel vyskúšať aj Daxa. Bral som ho teda z Bratislavy a hneď som teda absolvoval cestu až do Košic a ešte trošku ďalej, teda na východ, ku mne domov. Samozrejme, tie jazdné vlastnosti sú také, že Dax v pohode jazdí 90 až 100. To sú také tie bežné rýchlosti s nejakým tým dolekopcom alebo s vetrom v chrbte. Alebo ak jazdec zaľahne, je veľmi rozdiel v tej aerodynamike, tak sa dá z neho vypučiť 110 až 115 km za hodinu. Ale je každému jasné, že to nie je teda motorka na nejaké extra dlhé presuny. Z Bratislavy do Zvolena som zvolil teda diaľnicu, Dax išiel proste vyrovnane, veľmi dobre. Mal som dokonca za sebou batožinu z celovíkendového tripu. Strašne by zavazali kamióny na tej diaľnici, to sa dalo vyriešiť práve tým zaľahnutím, pridaním plynu, nejakým tým dobrým rozbehom a všetky tie kamióny som proste poobiehal. Ale samozrejme toto nie je zábavná jazda, toto nie je jazda, kde by sa Dax cítil dobre a kde by si to užíval. Ako náhle sa ale s ním pustíte do mesta alebo na okresky, je to vynikajúci, vynikajúci spoločník. Strašne je to zlaté, strašne vás to baví, strašne ľahučko sa celý Dax ovláda. V meste to radenie je super, kvaltuješ iba smerom dole, je to veľmi jednoduché, intuitívne, žiadna spojka podobné skútrovaniu, ale pritom s takou dávkou motorkárčenia. Super, super jazda, keď si na to človek zvykne, inak potrebuje to nejaký ten čas, pretože z motorky máme návyky podraďovať smerom hore, teda na vyššie kvality samozrejme preradzovať smerom hore, no a tu, keď sa pozabudneš a roztočíš napríklad trojku a chceš ísť do štvorky a namiesto toho, aby si dal páku dole, ju dáš hore a hodíš si tam dvojku, tak sa to stane fakt akože veľký harmatanec. A nemáš tú spojku po ruke, takže musíš hneď rýchlo vlastne nohou túto chybu napraviť. Ale je to vec zvyku, je to vec zvyku. Tá prevodovka vznikla teda v minulosti, keď ešte neboli skutrové variátory a vtedy vlastne sa snažili extrémne zjednodušiť to radenie pre ľuďom, nemotorkárov. Čiže v meste, keď sa k tomu vrátim, super vecička na štvorke, ten motor na štvorke aj v malých rýchlostiach, on aj javí ochotu sa pomaly až rozbehnúť, ale nikdy nezakope, nikdy nezacuká a aj na tej štvorke ste schopní dôjsť až do úplného zastavenia na tom semafore. Nevravím, že by to nejako zrýchľovalo, ale dôjsť úplne v pohode, tá spojka to rozpojí a v momente, keď stojíte, tak z tej štvorky smerom dole si tam viete cvaknúť ten neutrál a počkať si vlastne na tú zelenú. Takže do toho mesta ten Dax sa parádne hodí. Máme tu tento nosič, bola by podľa mňa taká dizajnová chyba tam dávať nejaký ten kufrík takého toho moderného strihu, ale nejaké retro riešenie dozadu a máme hneď vyriešený nejakým spôsobom aj ten odnos batožiny. Alebo samozrejme vyriešiť to ruksakom. Dax je viac o nejakej štýlovke, ako keby oproti tomu, že by sa snažil konkurovať skútrom. No a potom sú tu tie okresky, tak k tomu ideálne teda odvolená na východ, alebo ten včerajší výlet do Tatier. To je proste paráda. Samozrejme v kopcoch tie rýchlosti klesajú na 70-80, ako kde,
ale v princípe nemáte problém držať krok s premávkou a častokrát teda ešte aj obieham tie auta a veľmi, veľmi som si tú jazdu užíval. Pre mňa 300-kilometrový výlet za deň v sedle Daxa nie je žiaden problém. Samozrejme, niekto by mohol tvrdiť, že mu chýba výkon, že je to malé a málo pohodlné a nemá si kde čo odložiť, ale samozrejme, v prípade Daxa sa nebavíme o turistovi a tu platí to staré osvedčené, že keď ho miluješ, tak nie je čo riešiť. A keď budeš mať partiu podobne zmyšľajúcich ľudí na mankinách, na Daxoch a prípadne teda aj skutristov 125, čo sú všetko také podobné jazdné vlastnosti, tak si myslím, že si veľa zajazdíte. Mňa Dax vlastne očaril celým tým prejavom, možno manky sa mi trochu viacej páči, ale tu je to super, že je to pre dvoch. Ak by som sa teda rozhodoval, medzi nimi je cenový rozdiel, ak sa nemýlim, nejakých 100 eur. Možno srdce by pištilo po tej manky, ale rozum by povedal, zober radšej Daxa, pretože tuto sem tam naložíš ženu. Dax je ináč vynikajúci na podobné cestičky, takto medzi dedinami, ako vidíte za mnou, kadejaké šotolinky, tým, že je to ľahučká motorečka, ktorá sa vynikajúco ovláda, tak zvláda aj takúto jazdu. Naloží ženu na ryby, na huby, niekde kratší výlet, na nejaké jazero sa okúpať. Vynikajúca vlastne výletnícka motorka. Kvôli tomu by som asi teda tej dileme Manky versus Dax volil teda jazvečíka. Tak priateľe, toto je všetko z nášho ďalšieho videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Ja som si s Daxom užil naozaj, že kopec srandy a zábavy. Je to zaujímavá motorečka, o ktorej by ste mali vedieť. Na trh sa vrátila vlastne s prestávkou 41 rokov a musím povedať, že tieto motorky nemajú obdobu a tešia sa aj v Honde nejakému tomu záujmu. Možno nie tak až u nás viacero ľudí rozmýšľa možno praktickejšie a tie skútre majú jednoznačne, čo sa týka praktických stránok navyše. Čo sa týka imidžu, tak Dax absolútne vedie. No a ako vždycky chcem poďakovať teda importérovi značky Honda za to, že mi Daxa teda požičali a vďaka tomu som si vynikajúco spestril jeden prázdninový týždeň tohto roka a samozrejme, tak ako vždycky vám všetkým za to, že sledujete naše videá, že sledujete Motorrad.sk, že možno počúvate naše podcasty a ako vždycky vidíme sa na cestách alebo pri ďalších videách. Ja si teraz orostujem jazvečíka a idem sa ešte voziť.